Sledujete a počúvate Liptovcast, podcast a videokast o tom, že na Liptove žijú zaujímaví ľudia. Poprvé sme veľmi rádi, že ste vydržali letnú prestávku, tak ako my veríme, že ste si našli dosť času na vlastný oddych. My tu v štúdiu sme spravili pár zmien, no a odteraz už každý týždeň klasicky, ako ste zvyknutí, v stredu o 6. bude vychádzať nový diel. Našim prvým hosťom v septembrovom Liptovcaste je Karol Olejník, človek, ktorý sa už dlhodobo venuje aikido, čo je bojový šport a takisto je zakladateľom Slovenskej aikido asociácie, ak sa nemýlim. No a taktiež aj dlhé roky, už 30 rokov, vedie aj klub Aikido Dojo Ružomberok. Karol, vitaj. Ďakujem za pozvanie. Som rád, že som mohol toto pozvanie prijať. Ďakujem krásne. Poďme si povedať viac, čo to je to Aikido. Ja ešte na začiatku, prepáč, než sa rozbehneš, poviem, že máme niečo spoločné. Ja som asi rok alebo rok a pol cvičil Aikido, keď som bol dieťa. Pamätám si už len Ich, Ni, San, Chi, prvé 4 čísla. A týmto končí. Ja nie som moc na bojové športy, ale absolútne ich rešpektujem. A ty si ten človek, ktorý je právý v tejto chvíli nám vysvetliť, v čom spočíva krása Aikido. Ďakujem za slovo. Tak ja sa vyjadrím možno, že veľmi krátko. Mám na to naozaj len málo času. Mám na to 30 minút a trhnúť 30 rokov do 30 minút, ako nám to pekne ide. Však tento rok dokonca má Ružomberok 30. výročie. 1.7. roku 2023 vlastne sme oslavili 30 rokov založenia tohto klubu. Takže... Vy ste o pol roka mladší ako Republika. To je, vlastne áno. Je to tak? Áno. Čiže môžeme tu nejak hodnotiť tieto veci spoločne. Áno. Čo sa týka aikido samotného, by som mohol povedať, že je to skôr bojové umenie, ako nejaká, som povedal, komunikácia medzi dvomi partnermi alebo nejakými dvomi protivníkmi. Aikido hľadá skôr, by som povedal, tú cestu mieru, ako nejakej agresivity. Keď sa bavíme o aikido a filozofii, môžeme povedať na margo niektorých vecí. Keď hovoríme o filozofii, že Boh je všade prítomný, tak môžeme povedať to isté o aikido. Aikido je všade prítomné. Ťažko sa to chápe, áno, na to treba mať nejaké také hlbšie vnímanie tohto. Ja som to prirovnal práve že k tomuto svetu, kresťanskému, a fakticky hovorím o bojových umeniach, ale hovorím o tom, že aikido je naozaj že všade prítomné a záleží, ako si to človek vysvetľuje, ako to poníma. No dobre, rozumiem. My sme tu mali nedávno dievčinu, ktorá je lekárka a zaoberá sa východnou medicínou. A tiež som s ňou rozoberal v podstate to, že dobre, ty hovoríš, že aikido je niečo, čo je všade, ale ako by si to akože, vieš, tak bližšie definoval? Ja viem. Ono to človeka láka do tých sfér takých bojových, lebo človek je ovplyvnený reklamou napríklad od Stevena Segala, a odtiaľ to začína, lebo fakticky bol jeden z tých priekopníkov, ktorý to aikido propagoval takýmto spôsobom. Propagoval ho vo filmoch a tým pádom získaval tú svoju popularitu a svoju reklamu. A robil tak dobre alebo zle? No, ono je to dobré. On budoval svoju kariéru na tejto reklame a Japonci mu udelili na základe tejto svojej kariéry a tejto reklamy stupne, ktoré má. Áno. Takže je to propagácia, je to reklama. Dobre, poďme sa porozprávať o tom, že akým spôsobom sa Karol Olejník dostal k japonskej filozofii? No, ja to trošku zhrniem. Ja to zhrniem veľmi rýchlo. Ja to zhrniem veľmi tak, by som povedal, až šlandriansky a potupím všetko to, čo som v sebe budoval tie roky. Ja to zhrniem takto. Ja som začínal s karate. Začínal som s karate na strednej škole, keď som mal nejaké 15 rokov. Stredná škola Žilina. Môj prvý domáci klub bol žilinský karate. Málo kto vie, že som napríklad zubný laborant, je stredná zdravotnícka škola Žilina, tam to začalo. No a šlo to. A karate šlo to potom do Ružomberka, šlo to na vojenčinu, šlo to České Budějovice, iný spôsob, iný štýl karate, vrátil som sa späť do Ružomberka. Ružomberok bol, by som povedal, kategórii karatistických klubov, ktorý bol na vysokej úrovni karate. Ružomberok robil ligu. Bol v ligovej, by som povedal, súťažnej forme v Ružomberku. No tak toto šlo. Dosiahol som v karate druhý dan, čo je pre laickú verejnosť. Poviem to tak úplne, ale úplne laicky, ako keby som mal 2 čierne opasky v karate. Stále mi to nič nehovorí. To je dobre. Ja mám jeden, ale... To je dobre. Je to nejaké hodnotenie. Prídeme aj k tomu. Dobre. Čo sa týka prestupu
z karate na aikido. Tu mám totiž to ešte aj preukaz, som zobral nejaký svoj buko preukaz, medzinárodný z karate. Aha. Tak ešte aj tento mám, ten mi ešte dostal. Áno. Máme aj judistické nejaké preukazy, aj nejaké ocenenia. To nemusíme rozprávať o tom, to je asi ďaleko. Čo sa týka môjho prechodu z karate na aikido, aby som sa vrátil k tomu, ja som povedal, táto filozofia karate až tak nenaplňala. Možno to poviem zase tak laicky, že neboli dobrí učiteľi na Slovensku v tej dobe. A kvázi bolo to často o zápasení, bolo to v nejakých súťažných formách. Chýbal mi tam nejaký ten vnútorný duch, tá filozofia mi toho chýbala. Prišiel som k aikido fakticky už na vojne. Bolo to nejak v roku 1987. Tam som začal nejak už špekulovať o tom, lebo predsa bol som v Českých Budějoviciach a Česi boli v tomto smere veľmi v popredí. České Budějovice boli blízko hraníc, čiže to Rakúsko bolo blízko a bolo tam cítiť, že to tam prechádza už aj tých čias komunizmu, tak to povieme. Je to tým, že naozaj tá hranica z západu bola blízko, tak teda sa to aj nejak filtrovalo? A tá filozofia tam, už to bolo cítiť, to už bolo to iné. My sme tam zažívali na tej vojne, by som povedal, veľa iných možností, ako nám poskytol Ružomberok v tej dobe. Alebo ako nám poskytlo celkové Slovensko. Bolo cítiť, že tí Česi sú naozaj krok vpred pred nami v týchto veciach. No a tam to začalo. Tam začala už literatúra, tam začali zahraničné knihy napríklad, ktoré u nás ešte v tej dobe neboli. Tam už boli, som povedal, nemecky písané knihy, anglicky písané knihy, poľsky dokonca. Ja som našiel niektorú literatúry. A to aikido tam práve začalo už tak trošku fungovať. No a po návrate z vojny do Ružomberka, aj keď ma nahovárali, ostaň, si dobrý, si šikovný, súťažil som za Južnej Čechy v karate v tej dobe, zápasil som za nich, som sa vrátil do Ružomberka. Čo nebanujem, kvázi som ostal verný tomuto mestu a ostal som verný týmto ľuďom, ktorí sú tu, ostal som verný mládeži, ktorou sa stretávam do dnešného dňa. Tak som fakticky sa dostal k aikido, poviem tak, ako slepá kura k zrnu. Nechal som pár svojich nejakých kontaktov, nejakých pár vizitiek v tej dobe, až som bol oslovený a oslovil som aj ja. Ľudí, ktorí boli na Slovensku, by som povedal, špicou v tej dobe slovenského aikido, a spoluzakladateľmi tedajšej Slovenskej aikido asociácie už zosnulý nebohý pán Ferdinand Čuperka, na ktorého sme sa obrátili, na ktoré som sa obrátil a dostal som pozvanie na prvý seminár, ktorý sa konal v Martine. No a tu, ako som spomínal, tejto kronike, ktorú mám, tak kvázi tu mám to prvé jeho vyjadrenie, ktoré mi napísal on. Kto ťa chváli, je tvoj nepriateľ, kto ťa kára, je tvoj učiteľ. To je japonské. No a potom prišli tie jeho vyjadrenia, ktoré tam išli. Áno, ja len poviem, ty si doniesol so sebou aj kroniku, verím tomu, že aj z tohto záberu vidno, možno keby si dal bližšie v tejto chvíli k tvári. Tí, čo nás počúvate na Spotify alebo na Apple podcastoch, tak žiaľ nevidíte, ale Karol má pred sebou naozaj celkom veľkú červenú kroniku. Ty, keď si začal písať túto kroniku, prvý zápis, ktorý deň bol? Tak ja som založil kroniku v roku 1.7.93. Je to tu ešte tak. Dobre, áno, rozumiem. V roku 1993, teda tesne po začiatku fungovania tejto republiky, koľko klubov existovalo aikido na Slovensku? No, takto, v tej dobe, no to je ťažko povedať ináč. Ale neboli ste prví úplne. Neboli sme prví, nie, už to bežalo tu bolo pár klubov, nebolo to až také spopularizované a také, ako je to v dnešnej dobe. Poviem, 7 klubov. 7. No to 7. Stále nie je také zlé. Nie je to zlé. Dnes ich musia byť už desiatky. Spätne sa k tomu vraciam, nejakých 7 klubov asi bolo. Ja som prešiel z toho karate na to aikido, by som povedal tým spôsobom, že som začal navštevovať Martine klub. Martinský klub bol veľmi, by som povedal, aktívny. Boli to fakticky chalani, ktorí tiež prešli z karate na aikido a takisto prešli z judo na aikido. Boli to viac menej judisti. Dodnes fungujú, ale nemyslím, že v Martine, ale fungujú aj na Slovensku, fungujú aj na Čechách. Momentálne Slovenská aikido asociácia zastrešuje alebo zahrania 21 klubov. Máme medzi sebou kluby, ktoré sú slovenské, máme medzi sebou kluby, ktoré sú české. Rozumiem. Dobre, tak ty zakladáš v roku 1993 klub Aikido Dojo.
môže mať klub Aikido? Lebo ty si už bol asi v pozícii trénera v tej dobe, nie? Ja som v tej pozícii alebo v tej dobe bol som v pozícii človeka, ktorý mal v tej dobe prvý dan karate. Neskôr som urobil druhý dan karate. Áno. A medzi tým som už fičal na založení svojho klubu Aikido. A kvázi je to cesta. Ale už si musel mať začať odcvičené v Aikido, áno, nie? Áno. Ja už som začal tej vojne pomaly, hej, a už som začínal potom kvázi tej Slovenskou Aikido asociáciou tedajšou, ktorá bola navštevovaním Martinského klubu, kde som fakticky sa učil Aikido a fakticky, kde som napredoval už v svojich základných stupňoch. No. Jedna vec ma ešte láka, prepáč, že si skočím. Ja na to stále rozmýšľam. Ja viem, že sa rozprávame o Aikido, ale k tomu danu sa ešte vrátim. Ako to funguje? Tak ty začínaš Aikido cvičiť, tak ešte samozrejme nič nevieš, prídeš na prvý tréning, začneš sa učiť pohyby a teraz čo, máš nejaké skúšky, alebo vieš, ako získať dan? Ako môže človek získať dan? Čo musí spraviť preto, aby mal dan? Tak, to je dlhá cesta. To je veľmi dlhá cesta. Na minútu skrátiť. To je, by som povedal, to je veľa odriekania, ako povedal môj učiteľ karate. V minulosti, keď som mu povedal, aký mám stupeň, tak mi povedal, Karol, to je veľa odriekania, toto, čo si ty urobil. To je hrozne moc. Že som do toho vložil, fakticky celého seba som toho dal. Vkladám. Ale vieš, nás možno teraz sleduje, ale počúva niekto, kto má chuť začať robiť bojový šport. Dobre, berme to odtiaľ, berme to od začiatku. Čo človek musí spraviť, aby dosiahol významnú úroveň No, tak sú tam tie žiacké stupne, ktorými vývojom musí človek prejsť. Je to karate má napríklad, ja to tak kombinujem s týmto trošku, hej. Má to od nejakého 8. kiu, čiže od nejakého žiackého stupňa, od čísla 8 a ten žiacký stupeň je to kiu. Áno. Aikido má od 6. kiu. Čiže je tam od tie 2 stupienky trošku. A to je stupeň úrovne? Tej úrovne, žiackej úrovne. A klesáme, ideme od 8. a v Aikido ideme od 6., 5., 4., 3., 2., 1. kiu. Áno. S tou výhodou alebo nevýhodou, záleží, ako sa na to človek pozerá, máme stále biely opasok. Áno. V Aikido. Áno, stále biely opasok. Tá úroveň sa tam neohodnocuje alebo netriedi podľa farebnosti. Áno. Čiže je to tam 6., 5., 4., 3., 2., 1. kiu, tie žiacké stupne kiu, máme biely opasok. Áno. Dan, bavíme sa o majstrovskom stupni, začína sa opačne, 1. dan, 2. dan, 3. dan, 4. dan, 5. dan, 6. dan a tak ďalej. Dobre. Čiže dopracujeme sa k tomu nejakému prvému danu, postupným nejakou to hierarchiou, ktorá tam musí byť. A je dôležitá. Nie je dobre tie stupne preskakovať, pretože človek v každom tom vývojovom stupni prechádza nejakou úrovňou, ktorá sa ňom zapíše. Ak ten človek preskočí, má možnosť preskočiť, že je nejak extrémne nadaný a preskočí tieto stupne, tak ono je to, som povedal, zhodnotené len tou fyzickou stránkou, ale nie je to zhodnotené tou mentálnou stránkou. Čiže tá je tam ochudobnená. Dobre, ale berme tak, že to 6. kiu až 1. kiu je ten vývojový žiacky stupeň, áno, ktorým prejde človek, prejde za určité obdobie. Tam je to, neviem to presne, ako je to triedené podľa určitej dĺžky, som povedal, rokov. Dobre, až príde na ten dan. No a ten dan, povieme príklad, sú žiaci, ktorí si nepotrpia na tom, že idem robiť tie skúšky a chcem ich tie skúšky. Je to nejaká prestíž niečo. Je, že mám skúšky, idem. To robím len pre tie skúšky. Nerobím to pre nič iné. Robím to len pre tie skúšky. A tie skúšky nie sú, povedal, takou hodnotou toho celého. Tá skúška je nejakým výsledkom. Ale ten výsledok môže prísť po 4 rokoch. Môže prísť po 5 rokoch. A poviem si, no, mám 4. kiu, tak idem si robiť 3. Sice už som ho mohol robiť pred 3 rokmi, ale chcel som si to nejakým spôsobom ufixovať, ujasniť a povedal som si, nie je mi potrebný ten stupeň na to, aby som išiel ďalej, napredoval v Aikido. Berem to ako, že mám nejaké kiu a to kiu nie je pre mňa dôležité. Pre mňa je dôležité to, čo viem. Ako taká skúška prebieha? Skúška, momentálne dlho pôsobím ako člen technickej komisie na Slovensku, čiže ja konkrétne skúšam aj tieto žiacké stupne a skúšam aj majstrovské stupne. Čiže skúška prebieha buď komisionálne, my sa dohodli v technickej komisii na Slovensku, že dany budeme skúšať v komisii a žiacké stupne si budeme skúšať my, čo sme
náhodou môj klub má to šťastie, som v komisii, tak si budeme skúšať v jednotlivých kluboch. Dobre, čiže ty máš možnosť rozhodnúť o tom, kto postupuje cez ten Q level. Áno, level. A o tom, či niekto získa prvý dan, druhý dan a tak ďalej, tak o tom už rozhodujú viacerí odborníci. Ale vy čo, akože to máte ho na kamer? A vieš, ja chcem si predstaviť, že ako... Dobre, ideme od toho piky. Robíme nejaké, povedzme si, že ideme robiť nejaké skúšky technickej vyspelosti na KIU, tieto žiarske stupne. Ja to väčšinou robím na nejakých seminároch mojich, ktoré robím v Ružomberku, s tým, že vypíšem na internet, v terajšej dobe už internet, samozrejme o to ľahšie, vypíšem toho a toho dátumu sa koná regionálny seminár, ktorý bude zároveň spojený so skúškami technickej vyspelosti na stupeň KIU. Dobre, prídu adepti, ktorí prídu na seminár, zároveň, čo je seminár, hej, ideme sa učiť nejaké aikido, skrátke poviem, na seminári. No a v nejakých odpovednejších hodinách budú skúšky na KIU. Mám tam rozpis, kde mám nejakých žiakov, 6. KIU ide robiť klub, poviem, Vráble, dobre, 5. Hej, 5. KIU, Levice, 4 a tak ďalej. Prídeme až na 1. KIU, tak si ich posadím. Mám skúšobný poriadok, ktorý vypracoval náš učiteľ vtedejší ešte. Hej, Ikeda sensei. Podľa toho skúšobného poriadku skúšame takisto aj dany, takisto skúšame aj kia. No a prebehne skúška. Skúška sa vykonáva vo dvojici. Máme predpísané techniky, na základe ktorých skúšam. Vyskúšam, vie, nevie, urobil, neurobil. Ale hodnotíš aj tu, lebo to predpokladám, ty sa nepýtaš, vieš, lebo my sa tu rozprávame o tom, že skúšam, čo väčšine ľudí evokuje, že sa ich pýtaš niečo. Rozumiem. Ale skúšam znamená, asi keď im povieš, že správ mi ten na ten cvik, alebo techniku, trik, tak to techniky spraví. sa robia vo dvojici, ja mám nejaký pred sebou skúšobný poriadok, prečítam názov techniky, prečítam, ako má tá technika asi vyzerať, prečítam formu útoku, aký má prebiehať a fakticky prebiehne nejaká obrana v tomto smere. A teraz útočník môže byť 1, 2, 3, 4, 5 útočníci môžu byť. Preto som sa vás pýtal, koľko ste tu. Či si sám, alebo zvládol by si nás ešte? Ale jasné, že ešte. Samozrejme, nechcem podceňovať, ale ja myslím si, že áno. Ja som nekonfliktný typ, čiže ja tieto veci takto, momentálne to by som neriešil. Jasné. V minulosti aj takým veciam dochádzalo a to už rozoberieme. Mladosti, samozrejme. Treba to vyskúšať, tak ako to funguje. Dobre, takže ty teda hodnotíš to, ako ten človek predviedol tú techniku, áno. Ale konci... je to isté, aj keď už robíš na dan, akože ti niekto povie v leveli dan, že správ mi toto a toto a potom ťa sleduje? Ja napríklad, keď máme dany, robíme to 2-krát do roka, robíme to na zimnej letnej škole, robíme to v Ostrave a robíme to na letnej škole, ktorá je na Slovensku. Ano. Tentokrát sa môžem pochváliť iba na Liptovskej osade, sme organizovali letnú školu, čo je naozaj klobúk dole. Tam sme robili tiež skúšky na dany, takže sme tam komisia, alebo sme už sa dohodneme v komisii, áno, ideme skúšať dany. Na tejto letnej škole nahlásené sú, máme dany odtiaľ. Majú napríklad druhý dan, chcú urobiť tretí dan. Máme tretí dan, chcú robiť štvrtý dan. Môžeš ty byť členom komisie na štvrtý dan, hoď máš dosiahnutý druhý? Ja mám v aikido 6. dan. To bolo karate, však? Čo si to bolo karate, prepáč, že som ťa podcenil. Úplne v pohode. Dám si už pozor na slova. Ešte sme sa k tomu nedostali, k tomuto ešte len prídeme. Okay. K tomuto ešte len prídeme, ja tu mám nejakú ukážku z toho. Dobre, urobíme nejaké skúšky na dan, no a keďže máme, som povedal, z Hombu Dojo Tokio akreditáciu pre Slovenskú aikido asociáciu, to znamená, že môžeme skúšať my dany. V minulosti nás skúšal pán Ikeda, sensei Ikeda a dostali sme akreditáciu z Hombu Dojo, že môžeme na Slovensku skúšať dany. Čiže my si vážime toto udelenie a takisto dany, ktoré odskúšame, majú svoju hodnotu, majú svoju kvalitu a sú reprezentatívne vo svete. Áno. Takže tak to funguje. Tomuto. Čo sa týka môjho danu, keď sme začali s týmto, tak ja som dostal tento rok, ja sa môžem pochváliť, ešte som to aj nezarámoval, mám to tu, ja som dostal z Japonska tento rok kvázi ocenenie, bol som udelený stupeň
udelený stupeň, tak to som to dostal. Krásne. A pre poslucháčov len poviem, že nám ukazuješ asi certifikát však. Ako to vyzerá vlastne, ako to funguje. Požiadali sme ako Slovenská aikido asociácia udelenie týchto vysokých stupňov na Slovensku. Čiže tu už sa skúšky nerobia. Robia sa po 4. dan. 5., 6. dan a vyššie sú skúšky už nepotrebné. Tu už je iba udelený tento dan a udelený je za čo? Udelený je práve za tento rozvoj aikido, ktorý my rozvíjame na Slovensku. Je udelený za to, že vediem nejaký klub. Je udelený za to, že robím semináre aikido, ktoré sú nielen na domácej, ale na medzinárodnej úrovni. A kvázi Japonci sú perfekcionisti v tomto, čiže toto všetko je potrebné u nich zapísať, odoslať. Oni to jednoducho skúmajú, preskúmajú, oslovia Slovenskú aikido asociáciu. Či je to pravda, či to pravda nie je. Na základe tohoto zvážia jedenkrát do roka v januári o udelenie týchto stupňov. No a mne to prišlo takto, ja si to veľmi vážim, túto vec. Takto je to. Takto to vyzerá. Takýmto spôsobom je to udelené. Vyzerá ako ručný papier alebo niečo. Šo, Karol Olejník a tak ďalej to pokračuje. V japončine. Je to na nejakom, vyzerá ten papier hrozne otrhane, ale je to práve o tom, že je to tak je to tak dané. Má to nejakú ešte aj tú vodotlač v sebe, čiže je to z tohto pohľadu nemožné sfalšovať. Čo sa týka nejakého alebo nejakej originality, vidíme tu, že je to nejaká polovička toho razítka. Čiže je to možné priložiť k druhej polovici a tým je to... Úžasné, gratulujem. A teda čo to tam je napísané? Teda? Že mám udelený ja to poviem jednoducho, to je udelený 6. dan, že som dostal 6. dan. Dobre? A čo teraz, aby si dostal 7? 7? Čo musíš spraviť? Čo musím urobiť? Takto. Japonci nehodnotia ani medzi sebou, čo sa týka nejakého stupňa, ktorý máme. Oni hodnotia tú vec, koľko rokov cvičíme. Čiže ja keď poviem, že cvičím 30 rokov, je to pre neho väčšia hodnota, ako keby som sa u neho prezentoval týmto nejakým stupňom alebo týmto papierom. Ano. Čiže ja musím, aby som dostal 7. dan, odcvičiť nejaké roky. Čiže od teraz 12 rokov, čo je úctihodná doba. Tak ty si ešte mladý, to ešte zažiješ. Doba, áno, aby som dostal nejaký, alebo mohol dostať, nedostal. Aby som mohol dostať nejaký 7. dan. Držíme ti v tomto naozaj palce. Samozrejme to má nejakú aj hodnotu, aj finančnú. To tiež oni zadarmo nedávajú. A to si musíš kúpiť. Toto človek musí si zaplatiť. Toto si platil. Toto si človek musí zaplatiť. Áno. Je tomu zrejme? Toto vychádza nejakých 600 eur. Toto. Čo to? Ale my ti spravíme podobné za 400. Dobre, výborné. No. Takže tu sme sa dostali nejakému 6. danu. Áno. 6. dan. No, takže je to... Poďme tak trošku otočiť kurz dnešnej relácie a poďme sa skúsiť rozprávať aj o tvojom klube, ktorý teda slaví 30 rokov a teda vieš si predstaviť, aspoň predstaviť počet ľudí, ktorí prešli tvojimi rukami? Ja to poviem tak. Mňa v dnešnej dobe oslovujú deti, ktoré som cvičil, že chcú, aby som zobral ich deti na tréning. Takže je to o tom. A dobre, že si začal do toho témou. No. Aký je najmenší vek dieťaťa, aby prišiel robiť toto? Ja som mal niekedy v klube deti, ktoré mali 8 rokov, mali 7 rokov. Moje začiatky boli také, že som mal v klube 36 detí. Môj prvý tréning deťom bol 36 detí. Pane Bože. Dobre? Pane Bože. Ja poviem toľko. Bol som sám na to v tej dobe. Áno. Nie. Teraz, v tejto dobe, ktorú mám vekovú hranicu stanovenú od 10 rokov. Čiže keby aj niekto chcel prísť ku mne, tak nech sa páči, áno, od 10 rokov. Základná škola SMP, Roveň, 5. základná škola. Áno. Samostatný vchod odzadu. Bude tam, tento rok bude aj rozpis tréningov, ktorý bude určený aj pre deti, aj pre dospelých. S tým, že povinná výbava, každý sa opýta, už mám teraz telefonáty, čo si mám priniesť? No tak čo si mám priniesť? Chuť do cvičenia, potom mám si priniesť nejaké prezúvky, mám si priniesť papuče obyčajné, nemusíme žiť tenisky, tepláčky, tričko. A tam si aj tak si asi bosí, cvičíme na bosov. A netreba už to kimono, pán Oleník, netreba už to kimono. Nie, nechajte to dieťatko, nech to kimono zaslúži. Idú Vianoce, vydrží, kúpte mu na Vianoce kimono.
Ježiško mu donesie pod stromček. Ja som mal, ja neviem, 10 rokov možno fakt, alebo 12, keď som aikido cvičil. A ja som všetkým vždycky závidel, že mali to kimono. Ja som mal to tričko a tie tepláky a preto som prestal asi. Ale nie, kvôli tomu som neprestal samozrejme, ale to bolo také, nie u teba, ale to bolo také, že vždycky som veľmi tak pozeral a zároveň, my tak, vieš, ako dieťa si to nejak neuvedomuje, zároveň mi vadilo, že nemáme čierny pás, vieš, a také veci, ktoré človek porovnáva s tými filmami, čo vidí normálne v televízii, vieš. Ale dobre, to bola moja skúsenosť. Nech sa páči. Ja spravím takú vec niekedy týmto deťom. Detičky máme u nás, aby sme zase boli trošku motivační pre tie deti. Deti nám idú od nejakého 12. kýu. Čiže od toho detského stupňa. Ano. My stanovili nejaké detské stupne a deti majú farebne rozlíšené opasky. Čiže tá motivácia pre tie deti tam je. Čiže nie je to striktne, že od 6. kýu, ako sme sa bavili, je biely opasok, ale je tam tu 12. kýu a to deťatko od tých 10 rokov pomaličky ide. Prídeme k nejakému veku 15 rokov a tam už to chúďa, ktoré má hnedý opasok, zrazu mu vymeníme za biely a už ideš mať biely až do nejakého veku, keď dosiahneš prvé kýu a máš tendenciu ísť na ten prvý dan. Ale ja robím aj tak tým deťom. Pán tréner, kedy bude mať čierny opasok? Daj si na tento tréning skús, aké to je mať čierny opasok. Je tam rozdiel? Zmastíš ho? Nie, je tam rozdiel, ten biely a ten čierny. Čiže nie, je to opasok, ktorý nosím. No vidíš. No. Takže to ale vidíš, ako niekedy to vizuálne to proste je jasné. Koži, no tak chceš? Keď chce rodič zapísať dieťa ku tebe do klubu, teda ty, ako sme spomínali, si v Ružomberku, sídliš v základnej škole 5-ke však? Na 5-ke, áno. Na 5-ke. Zapisuje sa počas celého roka kedykoľvek, alebo striktne, ja neviem, pred septembrom, alebo... Viem, kde smeruje otázka, viem, kde smeruje myšlienka. Je to o tom, že je dobré, keď to dieťa príde na začiatku. Príde v začiatočných mesiacoch, čiže príde september, október. Čiže september je začiatok ako školský rok? Áno. September, október to nejakým spôsobom vieme uhrať. Môže sa zapísať počas celého roka. Ja tomu nerobím žiadny problém. Áno, príde, cvičí, tí druhí trošku potiahnu. Nie je to také striktné, že o niečo som prišiel. Neprišiel som o nič. Začal som cvičiť teraz. Na takej úrovni, že si pomôžeme, potiahneme toho druhého a vieme sa, ako by som povedal, zosúľadiť aj s tým začiatočníkom a podáme mu pomocnú ruku ešte aj keď je v začiatku. Rozumiem. Sú nejaké špeciálne vlastnosti, ktoré to dieťa by malo mať, aby bolo úspešné v aikido? Ja neviem, musí byť atleticky zdatné, alebo naopak výbušné musí byť. Sme rôzni. Niekto je, som povedal, tenučký, niekto je širší, obeznejší, tučnejší, poviem tak, niekto tú kondičku už má, keď len príde, niekto ju získava. Neapelujeme na tej kondičke až tak, aby to dieťa malo kondičku. Je to o tom, že to dieťa musíme povedať chuť. Chuť, nesmie stratiť tú chuť. A to je asi na mne. To je asi na mne ako na trénerovi nepokaziť tomu dieťaťu. Ten potenciál ísť cvičiť. Chcem ísť robiť aikido. Ono to dieťa síce niekedy, ono je to aj lepšie s týmito staršími 10-ročnými. Lebo to dieťa malo 7 rokov a malo 5 rokov, 4 roky, povedal mi otec, môj je taký aktívny. Môj je veľmi aktívny, on by chcel, on by neviem čo. Má 4 roky. Zober ho na bicykel, zober ho na plaváreň, daj mu loptu, nech sa pohrá, netlač ho, nenúď ho, sprotiví sa mu to. V 10 rokoch to možno bude chcieť cvičiť a povie si, to som už skúsil a to ma v tých 5 rokoch nebavilo. Lebo to dieťa nie je ešte vyspelé. Áno. A ja ako tréner, keby som chcel mať takéto deti, čo sa týka maličkých detí, tak by som musel mať individuálne tréningy. Lebo mať 10 detí v klube, alebo 15, tak to je pre tie deti, by som povedal, nie je záživné, aby bol tam jeden človek na 15 detí malých. Na 10-15 detí dokážem utiahnuť. Starších. A tieto malé deti, ono to potrebuje individuálny prístup. My už budeme za chvíľku musieť končiť. Nie, sme iba začali. Ešte sme sa nedostali ďalej, iba nejaký začiatok ku deťom. Počuj. Spravíme trilógiu. Musíme asi trilógiu naozaj spraviť, ale teraz mám v hlave takú otázku, že ty vlastne máš to dieťa od 10 rokov. Áno. A teda nejaká taká väčšia predstava je, že ho budeš trénovať aj stále, keďže až do dospelosti sa to dá. Mám. Teda znamená to, že to dieťa popri tebe, ako ho cvičíš, prejde takúto pubertálnym vekom. Kedy deti podľa mňa zvyknú akože odchádzať z tých klubov a ja neviem čo všetko, frajerky, lásky, jedno s druhým sa dostávajú sa k tomu. Ako motivovať dieťa, aby prežilo pubertu
Tak, že by nejak mohlo fungovať. Že by to ťahalo ďalej. Mal som takéto stavy, ostali verní, aj cvičení dokonca, ale sú aj momenty, kedy odišli a bolo pre nich motivačné dosiahnuť ten čierny opasok. A tam skončil. A čierny opasok je práve začiatok toho celého. Niekto má ten čierny opasok, si povie, mám čierny opasok, ale to hovorím úplne laicky toto. Áno, jasné, to hovorím pre verejnosť, tak aby to dokázali pochopiť. Mám čierny opasok a zrazu som dosiahol niečo, čo som mal niekde v méte mojej vnútornej, ten čierny opasok. Tak som ho dosiahol. A bodka. A preto ja niekedy urobím tým deťom čierny opasok. Na, cvič. Hej? Deťa je v šoku. Aha, a to nie je dôležité čierny opasok. Tam je dôležité iné. A práve ten prechod tým pubertálnym vekom nie je o tom, že teraz idem rýchlo urobiť nejaký stupeň a čo ďalej? Nie, ďalej, ideme, cvičíme. My objavujeme svet, my ideme ďalej, my napredujeme ďalej, my chceme napredovať, my chceme práve dosiahnuť niečo, nepoznané, niečo, čo nám pre nás je abstraktné. Čiže ten prechod od, nejakých 13, 14, 15, 16, 17 rokov je pre niekoho kritický. A ja sa snažím práve v tom klube, alebo medzi tými ľuďmi dosiahnuť takú nejakú vyváženosť. Čiže som s nimi, ich problémami, ich starostiami, s ich napredovaním a tí ľudia, by som povedal, napredujú spolu so mnou. Áno. Čiže ja sa dostávam na každom tréningu, na každom jednom tréningu, ktorý prídem do pozície a role začiatočníka. Ja vždy. Pre mňa každý tréning, ktorý začínam, je začiatkom aikido. Lebo ten človek príde ku mne a je začiatočník. A ideme od znovu. Žiadne povyšovanie. Mám čierny. Nie. Boli obdobia, keď som si dával na schvália bielý opasok. Že som si... Ja dodnes nenosím... U mňa málo kedy vidieť, že nosím na sebe tie čierne nohavice také. To je znak toho, že človek tieto hakama. Že človek má čierny pás. Niekto ide iba za tým. Niektoré kluby sú, že hakama. Hakama je pre mňa dôležitá a to ja musím dosiahnuť. A ja tú hakamu nenosím. Ja nosím aj na nejakých seminároch, lebo to je kvázi, by som povedal, taká česť ju obiec na tom seminári. Niekto to nosí. To je už také reprezentatívne. Také reprezentatívne, áno, je to také kultové predané. Áno. U mňa to nevidieť. Ja nosím ten čierny opasok len preto, že keď niekto vôjde, aby povedal, aha, to je tréner, za ním treba ísť. My sa celý čas rozprávame o tom, že postupuješ od Q cez Dany a tak ďalej. Teraz taká trošku filozofická otázka. Dajme. Kam smeruješ v aikido? Čo je vrchol? No, dostaneme sa do obdobia môjho života, lebo každý ten dan má svoj vývoj a každý ten dan reprezentuje určitú fázu života, určitý postoj k životu a určitý postoj k tomu samotnému aikido. Ja som sa dostal pred x rokmi do fáze mojej, ktorej by som povedal, že tie dany nie sú až také dôležité, ale skôr je tam dôležité byť sám sebou, pozrieť sa každé ráno do zrkadla a povedať si, najväčší super som sám sebou ja, v tom zrkadle. A toto ma dotlačilo do obdobia, kedy som začal s horoledstvom. Je to smiešné, ja viem, začal som horoledstvom, venujem sa, aj robím inštruktora lezenia. Musíš niekedy ešte prísť, ani to nezačínať. Dobre. A kvázi je to výzva pre mňa, lebo v tom lezení som bojovníkom sám sebe. Čiže moje vízie do aikido, by som povedal, sú také pomáhať tým ľuďom. Pomáhať tej mládeži, pomáhať tým, čo už napredujú a kvázi nerobiť veci, ktoré by neboli v spojitosti s aikido, ale byť súčinný, byť nápomocný, byť ten, ktorý kvázi stojí pri tých ľuďoch a im pomáha pri tom vývoji. Lebo ja som prešiel vývojom, ktorý zanechal na mne nielen stopy fyzické, ale zdravotné v prvom rade. A čerpám z tých chyb, ktorými som prešiel ja, aby som tým ľuďom nespôsoboval, som povedal, nejaké traumy do života, alebo nespôsoboval im zranenia, ktorým môžu prísť. Čiže ja im kvázi ukazujem tú cestu aikido už ľahšiu. Áno. Neukazujem tú ťažkú cestu, ale zase neodpustím. Ale viem, že ten potenciál, keď ten človek má, alebo to dieťa má, tak držím, aby si jednoducho tie veci, ktoré ma zaslúžil. Jedna z takých posledných otázok, ktoré ti dám. Aká dôležitá je hlava? Hlava v tomto smere? Hlava. Najdôležitejšia. Telo nie je také dôležité ako hlava.
Videl som cvičiť Aikido na vozíku. Dá sa to? Áno, videl som cvičiť na vlastné oči. Videl som cvičiť Jaido systém bez nôh. Sú to hodnoty, ktoré človek vie oceniť iba, keď ich vidí. Naozaj. Ale tu je veľmi dôležitá hlava. Aikido má filozofie, veľa v sebe, hrozne moc. A tu musí byť človek vo vnútri naozaj, keď sa cvičí Aikido, vyrovnaný. Aj na to chystáš svojich žiakov nejakým spôsobom, vieš? Lebo v telocvični odcvičíte si fyziku, aj fyzické veci a hlava sa ako cvičí. Myslím to tak, že teraz bavíme sa o tom, že aká dôležitá je myseľ, vieš, akože aké je dôležité to nastavenie. Ako do života. Dá sa nejakým spôsobom trénovať aj toto? Samozrejme, však celé Aikido je vlastne postavené o tomto tréningu. Nie o tréningu fyzickom, nie o tréningu technickom, čo sa týka zvládnutia nejakých techník. Nie je to o nejakom, by som povedal, cvičení vo dvojici, lebo sú tam naozaj techniky, ktoré sú nutné cvičiť vo dvojici, v trojici. Sú tam útoky viacerých útočníkov. Dobre, ale kvázi ten útok je charakterizovaný alebo charakteristický nielen tým, že človek útočí a dostáva sa k nejakému fyzickému kontaktu, ale je to útok aj životný. Tie pády, ktoré sú napríklad v Aikido bežné, tak keď hovoríme o Aikido, hovoríme o páde. Keď hovoríme o živote, hovoríme takisto o páde. Človek padne v živote. Človek si v tom živote dokáže pri tom páde vykopať ešte jamu, aby padlo ešte lepšie. Ale v tom Aikido sa postaví z tej zeme a v tom živote, keď si vykope a spadne do tej jamy, tiež sa musí z tej jamy vedieť postaviť a výjsť. Pomohli ti niekedy tvoje vedomosti o Aikido? Pomohli ti niekedy tieto vedomosti vo tvojom vlastnom živote? Veľmi. Každý deň to využívam. Aj tak, ale že by si povedal, že keby ich nemáš, tak to nezvládneš? Áno, boli situácie v živote a oprel som sa v Aikido. Oprel som sa veľakrát do Aikido. Aikido mi prinieslo, by som povedal, veľmi veľa východísk zo situácií, ktoré boli v normálnom, alebo by boli v normálnom živote neriešiteľné. Kedy sa z Karola Olejníka stane sensei Olejník? Nikdy. Prečo? Nikdy. Naozaj, že nikdy. Sensei je učiteľ. Ja sa cítim stále žiakom. Myslíš, že to tak ostane navždy? Áno. Chcem. A poviem tak, mám svoj slogan doma, svoj vlastný slogan. Človek sa majstrom nerodí, človek majstrom zomiera. Veľmi pekné na záver. Vy ste sledovali, aj počúvali Liptovcast, podcast a videokast o zaujímavých ľuďoch Liptova. Pokiaľ si myslíte, že poznáte niekoho, kto by sa hodil, pokiaľ si myslíte, že poznáte človeka, ktorý robí niečo významné, alebo významným spôsobom prekračuje svoje limity, či už to biznisové, športové alebo umelecké, tak nám pokojne o tom dajte vedieť. Napíšte nám na marketing@liptovcast.sk alebo na akúkoľvek našu sociálnu sieť. No a taktiež budeme veľmi rádi, keď nás budete sledovať, ak sa vám diel páči, že ho budete zdieľať. Nezabudnite, sme aj na Facebooku, sme na YouTube, sme na Spotify, sme na Apple Podcastoch, sme na TikToku, sme všade. A preto si veľmi ceníme, keď nás sledujete. Dnes ste sledovali diel s Karolom Olejníkom, žiakom Aikido. Večným žiakom Aikido. Aj človekom, ktorý už 40 rokov Aikido cvičí, okrem iných bojových umení. A už tento rok 30 rokov aj vedie klub Aikido Dojo Ružomberok. Ďakujem. Ja veľmi pekne ďakujem. Prajem pekne.